Tělo na maximum. Maximální bodybuilding. S Evropou 2. Tvým osobním trenérem. Tělo na maximum vám přináší Czech Virus. Výrobce potravinových doplňků pro sportovce. Czech Virus. Nech se infikovat úspěchem. Sometimes I light a cigarette to throw away my care, but when I'm finished lighting it, the ash leaves me impaired. I've been so bad for so long, and it's showing on my mind. Ahoj, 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 ahoj. Sleduješ druhú sériu Tela na maximum. Nejde len o to, čo fyzicky spravíte, ale hlavne o to, aké nastavenie máte v hlave. Moje meno je Vanda a som vašim sprievodcom týmto lifestylom. Dnes to bude dýchanie versus cvičenie. Tak poďme na to. We can never be who we wanna be, 'cause you will never believe the lies I speak. Let me open up just to put you down. Let me sober up, I swear it's just for now. V prvom cviku aplikujeme hlboké dýchanie. Natiahneme sa do strany a dýchame najskôr do brucha a potom do pľúc. Opakujeme 5 krát a potom na druhú stranu. V druhom cviku s nádychom prejdi do polohy pluch a s výdychom prinies telo k zemi. S novým nádychom vystri ruky a s výdychom sa vráť do východiskovej polohy. Opakuj 5 krát. V polohe pes pozerajúci sa nadol dýchaj zhlboka 10 nádychov. Pre pokročilejších môžete pokrčiť lakte a priviesť ich k zemi. Taktiež 10 nádychov. We can never be who we wanna be, 'cause you will never believe the lies I speak. Let me open up just to put you down. Let me sober up, I swear it's just for now. Let me fall alone until I hit the ground. Posledným cvikom je cvik s názvom loď. S nádychom vystri nohu a s výdychom ju pokrč. Opakuj na druhú stranu a na konci vystri obe nohy a dýchaj zhlboka. We can never be who we wanna be, 'cause you will never believe the lies I speak. Let me open up just to put you down. Let me sober up, I swear it's just for now. Let me fall alone until I hit the ground. The man I become, would it make you proud? And I fall to the life we found. V mojom dnešnom type po cvičení ti prezradím, ako si dokážeš prirodne vybieliť zuby aj o niekoľko odtieňov. Rozrízni jahodu a potieraj s ňou zuby po dobu 1 minúty. Už za 2 týždne budeš mať úsmev viditeľne belší. Po použití si na kefku nasyp sódu bikarbónu, ktorá rozrazí zubný povlak a vyrovná pH v ústach. Umývaj 3-krát denne. Druhým typom je zmes kurkumy a kokosového oleja v pomere 1:2. Kurkuma síce zafarbí všetko na žlto, na zuby má však opačný efekt a už do 2 týždňov ich viditeľne vybieli a dokonca vylieči parodontózu. Zuby umývaj 2 až 3 krát denne. Áno, ja viem. Občas je ťažké stať z postela a začať so sebou niečo robiť. Ale je možné sa vyvíjať ďalej bez toho, aby sme sa hýbali? Odpovedzte si sami. Tělo na maximum vám přinesl Czech Virus. Výrobce potravinových doplňků pro sportovce. Czech Virus. Nech se infikovat úspěchem.